Vítam Andreu a Mira, predstaviteľov hotela Krystal, ktorý je jedným zo 14 úspešných žiadateľov o grant z projektu Kulturdata. Vítajte. Ahoj. To ma veľmi teší, že ste sa zapojili a preto sa chcem hneď aj spýtať ďalšiu otázku. Prišli ste do projektu s vlastným nápadom, alebo ste boli inšpirovaní trojdňovým školením, ktorý sme v rámci projektu organizovali? Vďaka trojdňovému školeniu, ktoré Visit Košice organizovali, sme sa stretli s datovými expertami a to nás ako posunulo k tomu, aby sme sa tiež do toho zapojili a vytvorili sme nový virtuálnu prehliadku izieb a nový web design, ktorý vlastne pomôže hosťom viac sa oboznámiť s priestorom, do ktorého sa chystajú prísť. A webová stránka nám pomôže digitálne sa priblížiť do modernej technológie. Chcem sa hneď opýtať ďalšiu otázku. V čom spočíva kreativita vášho projektu? Kde sa prejavila pri realizácii? To sme mali problém s vysvetľovaním, ako vyzerajú v reále tie rodinné izby. Keďže v lete máme veľa návštevníkov, ktoré tvoria práve rodiny s deťmi, a oni sa nás častokrát pýtali, ako daná izba vyzerá, čo je to tá rodinná suita, či ide o nejaké prepojené izby, alebo či tam máme nejaké súkromie. A museli sme im vlastne posielať fotky a potrebne im to vysvetľovať buď telefonicky alebo mailovo, ako daná izba v reále vyzerá. A vďaka tejto virtuálnej prehliadke teraz budú mať možnosť nazrieť do danej izby aj prostredníctvom webovej stránky a budú si vedieť vytvoriť ten reálny obraz, reálnu predstavu o tom, ako tá daná izba v skutočnosti vyzerá. Čiže uľahčí to recepcii čas vysvetľovania a takisto to aj uľahčí zákazníkovi vidieť danú izbu. Dobre. Ako vznikla spolupráca s vašim kreatívcom a s vašim dátovým expertom? Tak spolupráca vznikla na pôde toho trojdňového školenia. Vlastne tam sme prvýkrát stretli pána Filipa Malata, a ktorého sme aj oslovili, aby nám skúsil zrealizovať našu požiadavku a jemu sa to aj podarilo. Čiže on realizoval tú celú virtuálnu prehliadku jednotlivých izieb a aj priestorov hotela. Úspešne sa mu to podarilo ukončiť a sme veľmi radi za túto spoluprácu. Ak môžem dodať, išli sme do projektu ohľadom virtuálnych prehliadky izieb, ale po spoločnej konzultácii sa nám podarilo vytvoriť virtuálnu prehliadku aj iných priestorov hotela. Takže za čo sme. Výborne. A v akom stave sa aktuálne nachádza projekt? Projekt je už momentálne dokončený a kľúčovou úlohou pre nás bude ho už úspešne aplikovať v praxi. Výborne, tak to sa teším. Ja vám chcem zaželať veľa úspechov, nech vám to nosí veľa spokojných klientov a nech sa vám ekonomicky fantasticky darí. Ďakujem. Ďakujem za rozhovor.